Priatelia, dnes by som sa s vami rád podelil zo pár myšlienok na tému sebahodnoty, alebo menej ezotericky iba hodnoty, poznania svojej hodnoty a zároveň tému financií. Vedieť si vypýtať adekvátnu sumu za svoju prácu alebo za energiu alebo hodnotu, ktorú človek prináša, či už v zamestnaní, v podnikaní, či už je to pri produkte, je podľa mňa essential skill každého lifepreneur alebo človeka. Ja to mám nastavené aktuálne tak, že keď si vytváram nové štruktúry na nové projekty, či už konzultačné, alebo tie leadership campy, alebo akékoľvek nové spolupráce, tak iterujem od toho, že moje ročné príjmy, ktoré chcem vyfakturovať, by som chcel, aby boli 100 000 eur. Je to veľa, je to málo, neviem. V každom prípade je to môj aktuálny level, pri ktorom sa cítim dobre. A poznám ľudí, ktorí zarábajú 10-násobne, 100-násobne viac. Poznám ľudí, ktorí prinášajú veľkú hodnotu v tom, v čom robia a zarábajú oveľa menej. Takže nie je to úplne vždy v súlade. V každom prípade v tom segmente, kde sa pohybujem, alebo kde som sa pohyboval doteraz aspoň, posledných 13 rokov v tom biznisovom, je to podľa mňa úplný štandard, lebo treba si uvedomiť, že to je vyfakturovaná suma. To nie je to isté ako čistý príjem, obzvlášť keď ja mám SROčku, iné to je, keď má niekto živnosť, ale v každom prípade počas mojej kariéry som sa ocitol v rôznych roliach, či už ako dodávateľ, alebo proste C-level manažer, kde som proste bol budget owner a potreboval som dosiahnuť nejaké výsledky s nejakým budžetom a rozumiem tej dynamike a motiváciách každého. Zároveň som kvázi pracoval full time na nejakých projektoch, ale môj pohľad bol vždy taký, že ja to beriem ako keby partnerský vzťah, alebo ako keby pre mňa to je, že freelance alebo konzultačný projekt akurát pre jedného klienta. A musel som často aj ja vyjednávať a zažil som si proste, že ako k tomu pristupuje rôzne druhá strana takže mám na to ako keby rôzne uhly pohľadu. Teplo bolo do kopca. No a že prečo práve 100 000? No v prvom rade to je nejaká suma, ktoré som sa postupne dopracoval za 10 rokov. V prvom rade to odzrkadľuje aj moje náklady. Povedzme, že moje reálne ročné náklady na život sú 30 000. Také, že nežijem nejaký extrémne luxusný život. Myslím si, že taká normálna úroveň, alebo minimálne úroveň, akú chcem žiť ja. Ale tak toto je už nejaká suma v čistom. Reálne odvody a dane zo superhrubej mzdy sú, ja neviem koľko, 30-40%. Takže keď si zoberieme zo 100 000 30-40%, tak sme povedzme na nejakých 60 000, s tým, že za chod SROčky sú ako keby aj nejaké ďalšie náklady, keď nie veľké, ale sú. A dobre, povedzme, že máme aj tak nejaký rozdiel, že 30 000, čo si niekto povie, že stále dosť. No ale je to otázne, že či to je dosť, lebo ja som single a nemám rodinu. Keď by som raz chcel mať rodinu, tak musím počítať aj s tým, že tam ako keby musím vedieť sa postarať aj o rodinu v nejakom rozsahu. A vtedy sú tie náklady už úplne iné. Tí ľudia, tí z vás, ktorí majú rodinu, o tom pravdepodobne niečo vedia.
No a potom ako keby aj musím počítať s tým, že nie 100% času viem pracovať na maximum, tak ako som to robil posledných 13 rokov. Presne ako teraz, že teraz 2 mesiace nepracujem na žiadnom platenom projekte a pracujem. Myslím si, že dosť makám na veľa veciach, ale ako keby nikomu to nefakturujem a kým z toho bude plynúť nejaké revenue, tak to môže trvať rôzne dlhú dobu. No a presne, že ja síce na niektorých veciach, na ktorých pracujem, tie majú nejakú cenovku, ktorá sa môže zdať niekomu vysoká, ale potom robím strašne veľa vecí, ktoré robím že zadarmo, alebo sú že investícia. Investícia, či už do môjho rozvoja, alebo proste do nejakých projektov, ktoré chcem rozvíjať. Môj dlhodobý zámer bol, že zarobím proste dosť peňazí, aby som už, keď to preženiem, nemusel v živote robiť. A potom, že sa budem venovať tým aktivitám, ktoré ma fakt bavia, čo je embodiment, somatika, leadership, vedenie skupín a týmto veciam, presne tie leadership campy, ktoré som sa rozhodol teraz začať organizovať. No, ale to sa mi do môjho aktuálneho veku 34 rokov bohužiaľ nepodarilo, takže teraz hľadám spôsob, ako to nakombinovať a začať to robiť teraz, lebo kto vie, koľko by mi to ešte trvalo a či by som sa toho dožil. Takže nechcem odkladať veci na budúcnosť, ktorá nemusí prísť. No a teda stále ako keby pracujem s tým, že ten môj level je 100 000, ale teraz som sa rozhodol, že dobre, že 30% môjho času budem venovať týmto aktivitám a 70% času budem venovať nejakým plateným projektom, konzultáciách v tom, v čom robím. Alebo 50% času budem venovať tým plateným veciam a to je proste moja ako keby hypotetická investícia už do tohto projektu. V ekonomike, tí, čo z vás študovali ekonómiu, sa to volá aj náklady ušlej príležitosti, ale to je proste ten dôvod, že prečo nebudem ja robiť teraz za 50 eur na hodinu, ako keby môžem sa tak rozhodnúť, ale že prečo to mám proste nastavené tak, že moja hodinovka je teraz 150 eur na hodinu, lebo proste ja nebudem robiť billable 10 hodín denne, alebo teda 8 hodín denne, aj keď som to robil v minulosti, keď som bol mladší. Aj keď pracujem, ja kľudne aj 10 hodín za deň, ale jednoducho iná vec je billable hodiny a iná vec je ako keby práca. O tom, že čo je vlastne práca, tak o tom sa môžeme porozprávať niekedy inokedy, ak vás to zaujíma, ako to vnímam. No a proste je to úplne štandardná hodinovka, ktorá sa ako keby je bežná v tom segmente, v ktorom pracujem. No a slúži to aj ako taký dobrý filter hodnotový spoluprác. A môžem vám povedať taký príbeh, že prišiel za mnou niekto, človek, proste firma nie je úplne malá, ako keby, a zaujímali sa o spoluprácu. A ja, že jasné, super, dajme si call, dali sme si prvý discovery call, prvý polhodinový call, kde sme prebrali, že čo asi potrebujú, zaujalo ma to, lebo som to videl ako prienik mojich strengths a mojich experiences a aj taký trošku, že challenge. To je presne to, čo vždy hľadám v rámci projektov. No a že super, tak poďme sa baviť ďalej. Som navrhol, že dajme si 2 hodiny a poďme sa o tom baviť hĺbšie, alebo aby sme zistili, či vám vôbec viem pomôcť. Lebo to, že ako keby ma to zaujalo, ešte neznamená, že budem tej firme vedieť aj reálne pomôcť. No a tá druhá strana sa ma opýtala, že OK, super, teším sa, a že aká je tvoja
suma, že rozumiem, že to je ako keby závislé od rôznych okolností, ale že neradi by mi zostali niečo dlžní. A ja, že vôbec to by som neriešil teraz peniaze, ale že chápem, aj si to cením, že sa už o tom chce rozprávať ako keby hneď v úvode, lebo je to dôležité, ale nie je to ako keby môj ten primárny decision making point, že či idem robiť nejaký projekt alebo nie. A úplne mi to dáva zmysel, že na začiatku sa baviť o spolupráci ako keby bezodplatne. Nedáva mi to zmysel za to si pýtať peniaze. A potom, keď sa rozhodneme spolupracovať, tak ja verím, že tam sa to proste zúročí, táto investícia. No a tak som povedal, že hej, že proste ako píšeš, líši sa to v závislosti od rôznych okolností, ale že proste v malom rozsahu, keď je takéto malé veci, tak je tá hodinovka 150 €. Alebo teda Menday, ja neviem, proste 800 € alebo koľko. Plus, keď treba, že nejaký workshop sa dohodneme, že dáme si celodennú session, ja musím docestovať, tak traveling cost alebo accommodation, lebo proste jednoducho nedá mi zmysel platiť to z mojej odmeny. Alebo si to môžeme dať online, čo má oveľa menšiu hodnotu. Takže vždy sa to dá ako keby variovať. No a čo myslíte, čo sa stalo? Nedostal som žiadnu odpoveď. Tak som bol trpezlivý, čakal som a nemal som z toho dobrý pocit. A ja, že tak po týždni, alebo možno aj dlhšej dobe, som proste napísal ďalšiu správu, že čauko, počuť, že neviem, či sme sa neporozumeli, ale že rád by som sa vyhol nejakému nedorozumeniu, že ja som ti navrhoval, že poďme sa baviť o spolupráci ako keby bez nároku na odmenu za tento môj čas. A potom, keď sa dohodneme, tak buď sa to tam zahrnie, alebo proste nejak sa to ináč zúročí tento môj čas. Takže ja som ti ako keby ponúkal kvázi môj čas, moju energiu bezodplatne, aj keby som ti zrovna tam celé moje know-how dal za 2 hodiny, tak by som s tým bol OK. No a napísal som to preto, aby som sa ja cítil, že to mám vysporiadané so sebou. A ten trh je malý, jednoducho. A jednoducho, prečo si zavrieť dvere kvôli takéto blbosti, že nejaká vymyslená suma alebo nejakému nedorozumeniu, možno na úplne inom projekte sa môžeme stretnúť a v podstate prečo si zatvárať dvere na super možné spolupráce, keď šikovných ľudí je málo a nie je na konci dňa, závisí od toho, že koľko veci stoja. Nedávno som počul skvelý quote, s ktorým sa ja už dlhodobo stotožňujem. Akurát ho povedala terapeutka, ktorá má 40-ročné skúsenosti s tým, tak som sa cítil ešte o to lepšie, že ja som k tomu dospel sám na základe svojej skúsenosti, že nie je pre mňa najdôležitejšie, že čo robím, ale s kým robím. V prvom rade ma zaujíma, s kým robím a potom na čom robím. Opa, trošku snehu. No a tá terapeutka tam vlastne vysvetľovala, že relationships sú vlastne na prvom mieste, lebo môžeš robiť aj na najzaujímavejších veciach, ale keď proste je to na hovno, tak a robíš s ľuďmi, s ktorými to je na hovno, tak proste to nestojí za to, keď nevieš kvôli tomu spávať proste, tak jednoducho je to na hovno, aj keby to bol zrovna projekt, ktorý má spasiť svet. No. A čo myslíte, aká bola reakcia na túto moju druhú správu? Žiadna. V každom prípade ja som si splnil to, čo som chcel. Cítim sa dobre. Ustal som si svoje hranice a mám z toho dobrý pocit.
Ja úplne rozumiem tomu, že 150 € na hodinu môže byť pre niekoho alebo pre nejakú firmu veľa peňazí, ale keby mi proste ten človek odpísal, že no to je out of our budget, akože chápem, že toto sú tvoje podmienky, tak proste ja by som mu povedal, že nevadí, aj tak sa poďme baviť, lebo proste mňa zaujal ten projekt a proste ja som sa rozhodol, že chcem s vami stráviť hodinu, dve môjho života a dať vám hodnotu. A potom sa môžeme baviť o tom, že aký je budget a čo s tým vieme vymyslieť. Alebo proste by som pomohol iba tomu človeku a mal by som dobrý pocit. Takže je to o tom, že ako človek pristúpi k situácii, ktorá mu príde zo života, to je jedno z akej strany. Takže ja nebudem proste vysvetľovať cez správu niekomu, že áno, keď sa dohodneme na dlhodobejšej spolupráci, tak proste tá hodinovka môže byť aj nižšia, kľudne môže byť aj 100 €, možno aj 80 €, závisí od rozsahu. A ani tomu nebudem vysvetľovať, že ak sa dohodneme na full-time spolupráci, tak proste, že robím už iba full-time projekty, kde som akože hands-on, exekučne zamestnaný tak, že popri tom nemám energiu a kapacitu venovať sa ničomu inému, tak takéto projekty, že už robím iba s tým, že keď mám na tom projekte aj nejaký share a nejakú equity. O tomto sa ako keby môžeme baviť o tom, keď už vieme aspoň, že o čo ide a nie proste v prvej správe. No a ešte potom je tu jedna téma a to je, že arogancia. Stretol som sa aj s tým, že keď som bol v opačnej situácii, že som hajroval niekoho, ako keby na takú už seniornejšiu pozíciu a chcel som, aby ten človek ma vedel eventuálne nahradiť, tak proste, že dobre, že nie v prvej správe mi typek napísal, že dobre, že toľko toto je, ale že však ešte dvakrát si vymeníme správy a stretneme sa na tejto sume a dohodneme sa na podiely. Že sám so sebou sa rozprával a ja, že úplne, že nechápal som. Takže treba podľa mňa si uvedomiť, že kedy je správna doba, o čom hovoriť a zachovať si svoju hodnotu, sebaúctu a zároveň nebyť arogantný. Takže toto sú nejaké myšlienky, ktoré mi napadli počas tohto krásneho jesenného hajku so snehom v našej krásnej slovenskej prírode. Tak verím, že vás v niečom inšpirovali. Nedávno som videl také skvelé cvičenie na tému hraníc a financial, ako keby ako si vedieť vypýtať adekvátnu sumu za svoju prácu, energiu, podľa toho, v akom nastavení právnom človek pracuje, od jedného embodiment coacha, čo je vlastne autorita svetová. Tak keby vás to zaujímalo, tak mi dajte vedieť a ja vám k tomu nahrám buď nejakú hlasovku, alebo podľa toho, že koľko z vás bude, tak to skúsim nejako zdieľať ďalej zadarmo. Mohli by sme to mať aj ako platený webinárik za 100, ale toto je presne to, že toto je tá moja investícia a je síce štvrtok, ja som na hajku, ale pracujem, alebo nepracujem, alebo čo vlastne, komu to vyfakturujem? Ja neviem. A čo je vlastne full time? Čo to znamená? Robím aj niekedy cez víkend, niekedy robím proste 12 hodín denne, 7 dní v týždni, to mám 3 dní voľno. Ja ti neviem, je to nejaké zmetočné. V každom prípade vedieť, čo človek chce a vedieť to vypýtať je, ako
som povedal, essential skill a vôbec netreba ľutovať podľa mňa situácie, kedy človek nedostane odpoveď alebo sa nezačne realizovať projekt. Je to oveľa lepšie, ako keby sa človek ocitol v niečom, kde nechce byť a potom by trpel, lebo každá takáto prehra, aj keď sa to môže javiť ako prehra, tak proste za chvíľu vďaka tomu môže mať človek priestor na to, aby mu prišiel projekt alebo aktivita, ktorá bude v súlade s tým, ako sa on aktuálne vníma a aká je jeho aktuálna situácia, potreby. A keby sa pustil do toho projektu, tak si to znemožní, pretože by nemal kapacitu na to. Takže to, čo sa môže javiť ako chvíľkové zlyhanie alebo prehra, sa veľmi rýchlo môže ukázať ako obrovská výhra. Akurát si treba vedieť udržať to vedomie a pripomínať si, že prečo robím tieto rozhodnutia a čo je za tým a kam vlastne smerujem. Aj v týchto časoch, áno, je to ťažké, keď sa človek cíti, že je down, tak je to ťažké, ale práve vďaka tomuto nastaveniu sa človeku jednoduchšie potom podarí rozpoznať, keď príde tá príležitosť a proste potom to pôjde úplne hladko. A teraz sme si tieto princípy rozobrali na téme peňazí a tom, ako si vedieť vypýtať za svoju prácu, ale úplne rovnaké princípy podľa mňa platia napríklad aj v romantických vzťahoch. Jednoducho netreba sa báť ani tam nejakého odmietnutia, aj keď to bolí možno chvíľu, ale ľudia sú dneska často vo vzťahoch, ktoré nedávajú zmysel. A je to úplne to isté ako v práci. Čiže proste téma vzťahov prepája naše životy. Či už je to práca alebo súkromný život. To, ako sa nám darí, ako performujeme a ako si užívame tento život. Takže aj o tom je pre mňa lifepreneurship. Tak super. Majte skvelý deň a poďte si ešte so mnou užiť zo pár týchto krásnych záberov. Čaute. Sebaistota. Sebaistota bolo to slovo menej ezoterické, ktoré mi nevedelo prísť na jazyk. Pozrite sa na to. Práve sa prediera slnko cez tie oblaky. Neskutočne to vyzerá naživo.